Tomáš, poveď na to. Ahojte, my už sa nachádzame v hlavnom meste Slovenska, v Bratislave, kde sú vianočné prípravy, že v plnom prúde, všade to tu dýcha Vianocami, smrdí gaštanmi. Poďme zistiť, že či už sú aj ľudia pripravení na Vianoce. Ja mám zo pár takých zákerných otázeček, dneska som tu so Šulem, poď ideme sa bavkať. Dobrý deň, môžem sa vás iba opýtať jednu krátku, rýchlu otázku? Nie? Je úplne škrátučku. Sú toto najväčšie gule, aké ste kedy v živote držali? Asi áno. Super, ďakujem krásne. No ja ti mám pocit, že zatiaľ v tej vianočnej Bratislave jediný, kto prosperuje, tak sú trafiky a kebaby. Z toho by mal hlavne Marián radosť. Koľko je podľa vás zdravá suma, taká adekvátna, ktorú vyhodíte za darček pre milovanú osobu? Do 50 eur si, len také maličkosti, no. Okay. Ja som vždy na to len zarobil, nemýl len korunu. jak sa dá zarobiť na vianočných darčekoch? Pfú, predávate ich vy. Viete čo, akože najradšej nič, ale nie, neviem, tak do 100 eur určite. My nenakupujeme darčeky. Tento rok máme atrakciu, ktorá nemá obdoby kdekoľvek na vianočných trhoch. Doviezli sem koňa. Ty si ma týmto, ty si to normálne poskladal, kým ten čavo to normálne motal v ruke, ak išiel oproti mne a keď som ho zastavil, tak už to mal poskladané. Čau. Najprv, ak sa tešíte na Vianoce? Normálnym spôsobom, ale nie týmto komerčným, ak to prebieha, že už je vianočná výzdoba v októbri, v novembri. Ja dodržujem vlastne tie nejakým spôsobom zvyky našich starých rodičov a tie, ktoré sme boli ako my, decka, na to zvyknutí. Že najprv aj sneh tu v Bratislave to chýba, u nás hore to trošku máme. Ale zase na druhej strane kvitujem to, že tie vianočné trhy v samotnom centre a tieto veci prinášajú nejakým spôsobom také osvieženie a že sa tam aj ľudia nejakým spôsobom stretnú, komunikujú medzi sebou a nielen čo mňa do tých blbých mobilov. Ponožky, papuče, šál. Rodičia vám kúpia darček na Vianoce a môžete si vybrať, buď dostanete zlaté zuby, alebo to darujete na slobodu zvierat. Asi na tú slobodu zvierat. A nechcela by si zlaté zuby? Ani nie. Určite? Ani nikomu inému? Akože zlaté zuby sú síce wow, ale mne by sa to nehodilo, ja mám predkus. Kto je u vás tá milovaná osoba, keď sa môžem spýtať? Polovička. Vaša polovička. Áno. Lebo ja som mal napríklad vždycky radšej svoju mamu, jak svoju partnerku. Ja by som mame kúpil viac. No, samozrejme, aj na maminu by som tiež nezabudol, ale no, o obi dvom, no. Takže mama sa má dobre, hej? Áno. Yes. Pani povedala, že sa ponáhla. Jejich protivníci sú mládež, vysoké ceny a schody. Do 500 eur. Do 500 eur, 500 eur, áno. A čo vy hovoríte na Vianoce v roku 2020? 18, 19, jaký máme rok vlastne? Jaké máme rok? Všelijaké. A jaký máme rok tento rok? Aký je rok? 1982. Rolničky, rolničky, ktože vám dal hlas? Dúfam, že nám to vyjde, nech vyplatia nás. Hej! Dobrý večer. Dobrý večer. Chalani, koľko vy utratíte na Vianoce za darček pre milovanú osobu? Pre frajerky koľko? Dokopy pre všetkých alebo pre... Daj, že iba pre jedného. Tak jeden darček, ja tak do 30 eur maximálne. Jeden darček do 30, ty si na tom ako? Neviem, ja by som povedal, že tak 10. 10? 10, 15. Keď rozdelíte tie Vianoce vo vašom detstve a dneska, kde vidíte taký najzasadnejší rozdiel v tej atmosfére? Že sú viac také spoločenské, nie rodinné, ale spoločenské. Takže myslíte, že sa z toho deje taká diskotéka verejná pomaly? Áno, áno. Ešte nepracuješ? Nie. No dobre, tak koľko alebo ako to kompenzuješ? Ja väčšinou snažím sa niečo, nejakú hru naprogramovať alebo tak niečo. Alebo niečo vyrobiť skôr, takže ako nie je veľa peňazí. Spravidla im namalujem nejaký obraz, pretože rád malujem alebo niečo také, alebo vyrezávam tak nejakú takú nejakú sošku alebo niečo také, nejakú drevorezbu a to je tak asi ako všetko a najviac sa teším, keď sme všetci zdraví pri stole a keď je rodina spolu, to je pre nás ten základ a gro. Ako prežívate tohto ročné Vianoce? Už sú Vianoce? Takže podstata vašej štedrej večere je čo? Obyčajný rezeň a nejaký šalát a sme radi, že sa vidíme a nedáme si vlastne darčeky vôbec od detstva. Námestie SMP, takže odtiaľ to nám ide všetko. Koľko hodín, Šule?
32. Amerika, máš lístok? Ani ja. Vieš, kam ideme? Vieš, na orgány ideš, môj zlatý, na orgány. Končím stále, lebo to sú moje očakávania. Moje očakávanie je 23. 12. ráno ležať v posteli. Nič, ja sa nečakám. Nič, a viete nám, vy nám viete povedať aj tak, že ako to tu na tých vianočných trhoch chodí, že aké to napríklad koľko zarobí jeden taký stánok v priemere? No, tak toto je otázka, že dovidenia, do počutia, to je úplne rozdielne, Pane Bože. Koľko vydávate tak manželke, za koľko? Povedz si, možno to, že to neuvidí. Mesačne 7 tisíc. Mesačne dávate 7 tisíc? No. A nechceli by ste zmeniť ženu, lebo s takýmto budžetom podľa mňa nájdeme toho viacej. Dajte. A kde? Ja vám, viete čo, vymeníme si kontakt a my to vyhodíme u nás na stránku, niečo zoženieme, dobre? A žene nepovieme nič. Díky. Máme takú vianočnú anketu. Nie, môžeme nič. Sa... Prečo tí starí ľudia sú väčšinou najnepríjemnejší? A čo si myslíte, že tento rok vaše deti chcú na Vianoce? Hračky. Ty si už písal Ježiškovi? No. A čo si písal Ježiškovi? No, všetkých som sa pýtal niečo iné, ale vy sa asi neviete rozlúčiť s letom. Jak sa vy chystáte na Vianoce? No, na Vianoce sa chystám tak, že som bol práve v Dunaji a dal som tam 3 minútky v 2,5 stupnej vode, takže ako leto je stále. Fú, neviem to nejako odhadnúť, lebo túto tatinko je vlastne finančný majster, takže on by to mal odhadnúť. Dobre, táto koľko pustíš z rodinného rozpočtu? Pre jednu osobu či na... Pre dajme tomu, že pre ženu. Pre syna dáš až viacej. Pre ženu. Žena je fajčiarka? Minimálna suma bola 1500 eur. Dal každý, koľko chcel dať a vybrala ho komisia, čiže dala som niekoľko. Dá sa to pozrieť všetko na internete. Nechce sa mi o tom rozprávať, ani ja sa vás opýtam, koľko zarábate. Jasne. Dovidenia. Cena darčekového a cena s občerstvením. To je strašný rozdiel. Viem, že minulý rok, alebo tak som sa zabávala na tom, že musia predať denne 360 cigánskych, aby mali zarobené na stanok. Len na stanok, nie len na nájomné, hej, nie na brigádnikov. Tak to vychádzalo 360 asi. 100-150 eur na osobu je akože v pohode. Skôr možno nejakým zážitkom alebo niečo také. Tak dajte nejaký originálny tip, lebo však chlapi sú že vraj neoriginálni. Ja vás možno vykradnem tento rok. No ja by som odporúčal nejaký kurz otužovania napríklad. Či moja by ma s tým do ryti neposlala. A vy ste čo Ježiškovi napísala? Ja ešte netuším. Neviete vôbec, že čo? Zatiaľ mám všetko, chvála Bohu. Máte partnera? Áno. Kľudne povedz si, lebo on keď to uvidí, tak sa bude cítiť hlúpo, keď vám to nedá. Ale nie. Toto ste ukradli z filmu Maska tohto psa, prosím vás? Áno. Kebyže vám teraz dám možnosť, že môžete polovicu toho vášho budžetu venovať na ľubovoľnú nadáciu, tak to urobíte? Jasne. Okamžite? Áno. Tak ja tu mám ten dotazník rovno. Vy ste povedali 50 eur. A vy ste povedali, že máte koľko? Ja? Koľko? Že mám budžet? Nič. Nič. Takže polovica z nič je koľko? Aby to bolo fair, tak dáme 25 a 25, hej? Tak dáme 25, tu máme dotazník, vy si tu len vyplníte meno a môžete tam vyplniť číslo účtu, páči sa. To je iba for, my sme len skúšali, že či sa na to dáte, alebo či sa na to nedáte. Takže sa zhodneme v tom, že najlepšie je darčeky platiť v naturáliach, áno? No, áno. Výborné, ďakujem krásne. Ináč rozdávam také akože detské veci z rodiny, to je pravda. Áno, to bežne robíme, to manželka je na toto úplne zatažená, že keď niečo príde, ako hodina deťom, alebo neviem, biela pastelka, tieto veci, tak tam nám zvykne dávať. Nedávame akože 1 euro, 2 euro, ale nejaké tie šušťavé papierové peniažky. Teraz kebyže vám dám možnosť v tomto momente polovicu tých peňazí darovať na akúkoľvek ľubovoľnú nadáciu, tak aká by to bola? Ja vám aj dám na výber, počkajte sekundu. Jedna je Sloboda zvierat, alebo výstavba a rekonštrukcia domu dôchodcov v Parchovanoch. Sloboda zvierat určite to, ja som už viackrát daroval Slobode zvierat. Aj... Mám tu aj choré deti a deti z krajín tretieho sveta. Sloboda zvierat, ja zvieratkám. Takže psíček potrebuje viacej určite, loptičku ako Černoško. Áno, ja, to je môj, ako nehovorím, že to je pravda, ale mám rád psíčkov, takže ja uprednosím tých psíčkov. No kebyže máte... Zachráňuje ješkov po ceste, klietky má všetko, vtáky zbiera. Viete, že také sloboda zvierat a takéto určite. Ale nepeňažne. Ja by som to tak, že nakúpim im, alebo to, lebo aj tam viem, že to inak funguje. Keď toho človeka niekto miluje, tak podľa mňa aj všetky peniaze, ja neviem. Máš partnera alebo partnerku? Mám. Áno? A dáš jej všetky love? No, kebyže nejaké mám, tak áno. Ja by som dal do detského domova. A ty by si dal kam peniaze? Neviem, ja by som asi šiel do obchodu a kúpil to nejakému bezdomovcovi a dal mu nejaké jedlo alebo tak.
Plánujete niečo také urobiť tento rok? V pohode môžem. Akože neplánoval som, ale... Neplánoval som, ale môžem. Dobre, takže tam máš kameru a teraz povedz, že dáš 20 eur bezdomovcovi tento rok. No sľubujem, že dám 20 eur bezdomovcovi. Díky moc, chalani. No takže my máme za sebou našu prvú anketu so Šulem. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, tak nám určite nechaj like, odber, share a všetky tie veci, ktoré poznáte, lebo vám to všetci opakujú do nekonečná. Určite nám napíš do komentáru, koľko ty nechávaš za darček pre svoju milovanú osobu a skús byť úprimný, pretože aj ja napíšem 500 a pritom robím zvieratka s gaštanou. Ale akože, ja sa, ako úprimne ti poviem, že ja som prekvapený a teším sa z toho, že tí Slováci tie peniaze tak najriešia, že to nie je také podstatné. Bez peňazí je život krajší. Idem, Šuliga. To je tvoje.